stredu 12. októbra odohralo naše futbalové Ačko prípravný zápas proti druholigovej ružomberskej rezerve. Naši na zápas nastúpili bez viacerých hráčov, ale s odhodlaním popasovať sa o dobrý výsledok. Zápas sa začal vo svižnom tempe a nezdalo sa, že je medzi súpermi rozdiel dvoch slovenských líg. Boli sme viac než rovnocenným súperom, keď sme Ružomberčanov nepustili do vyloženej šance. Náš dobre organizovaný herný systém sa dočkal gólu v polovici prvého polčasu zo štandardnej situácie, keď z rohu skóroval Andrej Rezník. Potom sme naďalej úspešne držali krok s našim veľkým súperom. V druhom polčase sa nový lodivod Ružomberka Vladimír Rusnák rozhodol posilniť útok a vystriedal viacero futbalistov. Na trávnik prišli viacerí známi Corgonligoví hráči, ktorí nakoniec rozhodli zápas vo svoj prospech. Po dobrej kombinácii vyrovnal zblízka Štefan Gerec, avšak našou najväčšou slabinou sa stávajú okamihy pri štandardných situáciách a to využili aj naši súperi. Po rohovom kope sa ujali Ružomberčania vedenia gólom Milomíra Šivčeviča a na konečných 1-3 v prospech Ružomberka upravil opäť po rohu Marko Radič. Naši hráči sa ešte snažili skorigovať výsledok občasnými solovými prienikmi do súperovej 16-ky, avšak tie už nestačili na dobre organizovanú obranu. Zápas bol dobrou prípravou pre obe mužstvá, ktorým sa vo vlastných ligách v poslednom období veľmi nedarí. Hodnotenie tohto ročnej jesenej sezóny nášho Ačka prinesieme v našom spravodajstve začiatkom novembra. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.